strieľacké schopnosti. To je niečo unikátne. Je neskutočne rýchly, keď sa dostane do pozícií s pukom, že je nakorčulovaný, tak veľmi ťažko jeho zastaviť pre hociakú obranu. Marek sa asi chce predať do Švédska. Dnes naozaj suverénny výkon. Veľa si dovoluje proti švédskym obrancom. Fransson si tiež dosť dovolil. Naši mu vyprázdnili, ale už stihol vystreliť. A tak ako na jednej strane to bola lahôdka pre Nilssona, tak aj táto Franssonová strela bola lahôdka pre našeho Jana Laca. Sa Andrej Šťastný zaprel do supera, ale aj tak buli pre Burströma. A jeho strela od modrej čiary skončila v lapačke nášho brankára. To je nový muž vo švédskej defenzíve, ktorý prišiel vlastne až po tom, čo z turnaja zranenia a zdravotné problémy vyradili Ahnelova s Rahimim. Ukázal nám, prečo si ho vybral Ermorc. Mánik, Viedenský. Tibor. Valachová strela, bránku netrafila. Ani to nikto netečoval. Lovci pred bránkou bol Viedenský. Tibor. Tiborová zrazená strela, ešte Pánik. V zápätí aj Tibor, ale netrafil puk. Valach ho trafil, ale trafil aj obrancu Niklasa Andersena. Veľmi bolestivo ho nastrelil. 105 sekúnd pred koncom úvodného dejstva. Ešte sa prišiel pozrieť, ako je na tom švédsky protihráč. Tak ale toto musí byť naozaj bolestivé. Valach je veľmi tvrdý strelec. Obetavý švédsky hráč. Niekde pravdepodobne do nohy. Tým, že ostáva takto dlho ležať, tak to môže byť aj niečo vážnejšie. No pripomíname, že po tých velikánskych problémoch teda majú Švédi v zostave dnes len 6 obrancov. Dvaja už sú z turnaja vyradení. A dnešný zápas nehrá Erik Gustafsson. Je to tiež ohromná komplikácia pre švédskeho trénera. Musí takto miešať zostavu každý zápas, keď mu každý zápas vypadne jeden hráč. Teraz sa na to budeme môcť pozrieť detálnejšie, tak nakoniec to bolo nie do nohy, ale do tváre. Niekde do tváre, takže to bolo ešte horšie. Ale vyzerá to tak, že Švéd ten puk dostal pravdepodobne na plocho, pretože keby trafil ten puk hranou, tak má zlomenú sánku a možno nejaké štychy, takže našťastie to šťastie v nešťastí pre Švédov. Iba si zrejme predĺží mierne prestávku, pretože naozaj už je predposledná minúta tretiny, takže prišiel do kabíny, skokan získal puk, Révaj neprihral cez Franssona. Čerešňák. Révaj. Puntky zblokoval jeho prihrávku. Minkúš, Révaj. Križná prihrávka napokon prenikla až k Révajovi. Révajová zrazená strela. Získali sme aspoň boli v útočnom pásme. Ale Révaj zase len dokazuje, aký je to šikovný hokejista. Ešte raz ten nepríjemný moment. Tvrdá strela do tváre. Ale keď som o tom Révajovi hovoril, ukázal zase pri spracovaní toho puku na modrej čiare. Pomedzi nohy si puk posunul, dostal sa do zakončenia. Strela bola síce tečovaná, ale bol to veľmi pekný moment. No, ukázal už vlastne v obrannom pásme, síce riskantný, ale pekný ťah, keď natiahol na seba Klasena a uľahčil tak v podstate pozíciu obrancovi. Lenže teraz opäť vylúčenie pre Ladislava Naďa. No, rozhodcovia idú po našom najlepšom hráčovi.
Viac ako švédsky obrancovia, mám dojem. Ja sa teda priznám, že som nevidel žiadny zákrok, tak tento, ale vyložene si myslím, že Švéd ten svoj pád rapidne teda dohral a ukázal aj svoje herecké schopnosti. Pohyb hokejkov, aj kontakt tam bol, ale pridal tomu. V každom prípade sa bránime. V poslednej minúte prvej tretiny vylúčenie na našej strane. Už tretie. A druhé pre Ladislava Naďa. Lindströmovi ušla prihrávka k mantinelu, už bol pri ňom aj Šatan. Švarný. Ale tu je Backlund. Eriksson vyhral súboj v rohu. Möller. Lindström. Backlund. Krátka prihrávka Joachima Lindströma a Švédsko vedie. Háňajú Ladislava Naďa z trestnej lavice, ktorý sa ešte hnevá na rozhodcov, ale ten verdikt už nezmení. 3 korunky nám pribalili, gól do šatne. 4. gól pre Backlunda na majstrovstvách sveta. Švédi veľmi dobre zakombinovali na kruhu. Backlund si zbehol do toho priestoru medzi kruhy. Dostal spätnú prihrávku od Lindströma a Backlund aj cez sloniaceho Erikssona skóruje po druhý krát a prehrávame v tomto zápase 0-2. Prvá švédská formácia v presilovke opäť ukázala svoju silu. Ich gólový prídel sa pohybuje niekde na hranici 70%. Teraz ale presilovka aj pre náš tým ešte mohlo byť znížené takmer zároveň so sirénou. Ale Nilsson puk do bránky nepustil. V každom prípade rozhodcovia videli držanie. A na začiatku druhej tretiny tak budeme hrať v početnej prevahe, ale túto úvodnú 20-minútovku sme gólmi Nyquista a Backlunda prehrali 0-2. Tu sme videli ešte dôraz Viedenského, ktorý sa snažil puk dotlačiť za bránkovú čiaru. Situácia, ktorá sa udiela zároveň so sirénou, poriadne nahnevala Pera Morca. My sme zvedaví, ako tento zápas budú hodnotiť naši hráči, alebo teda ešte len tretinu. Pri mikrofóne David, mal si tam prvú šancu, ale v tej branke Nilsson sa hľadá ťažko voľné miesto. Tak áno, on je strašne veľký a on dobre to vykrýva. Načene sa na Platíme znovu za vylúčenia, vyvarovať sa ich do ďalších tretín, jednoduchý recept. Stále si to povieme a stále robíme vylúčenia, takto nevyhráme zápas proti takýmto superom, ako sú Švédi a Kanada, takéto silné mužstva. Lebo oni majú tie presilovky strašne silné, tam sa ťažko bráni, lebo oni vedia to nahrať proste, takto nevyhráme určite. Hre pri 5 proti 5, aká taktika by mala viesť k úspešnému výsledku? Snažili sme sa hrať jednoducho, back a hore, aby sme to urýchlili, oni včera hrali zápas, no ale oni sa držia na puku tým, že majú viac hry, lebo sú aj tie presilovky, tak to nevyhráme proste, no. David, ďakujem. Ja ďakujem. Príjemné hokejové zážitky vám prinášajú staroslovenské hrejivé a chladivé masti Dobré zo Slovenska. Pravé chlapské emócie vám prináša Sorgoň. Dnes si ukážeme chytré tipy, ako otvárať nápoje bez otváráka. Pán kolega, kulisa. Prvá tretina. Druhá tretina. A tretia tretina. Funguje to. To je ale chytré. Vychutnajte si hokej s Magio televíziou. V chytrom balíku ju máte k Magio internetu len za 6 € mesačne. Najchytrejší Slováci sú v Telekome. Góly, body, sekundy a radosť z hry vám prináša Škoda Rapid s majstrovskou výhodou. Škoda. Simply clever.
Športové zážitky vám prináša stavková kancelária Tipsport www.tipsport.sk. Túto reláciu a pocit domova vám prinášajú predajne TPD. tpd.sk. Vyskladáme celú vašu domácnosť. Pekný večer aj pri sledovaní krátkeho športu. Futbalová Corgonliga načala 31. kolo dôležitým zápasom Nitry proti Spartaku Trnava. Domáci bojujú o záchranu, hostia zasa o účasť v pohárovej Európe. Nitrania naposledy zdolali Spartak pred 3 rokmi. Neúspešná séria sa mohla natiahnuť, ale v 35. minúte si hlavný rozhodca Smolák nevšimol jasnú ruku Bosorada v 16. a o 4 minúty rovnaký hráč neustrážil prenikajúceho Šranca, ktorého strelu zastavila ľavá žrť nitrianskej brány. V 56. minúte však ožila nitrianská nádej na záchranu. Miku strelil svoj 6. jarný gól, ktorým poslal domácich do vedenia. V 63. minúte viedla Nitra po góle Pilára už 2-0. No a Nitra pridala ešte jeden gól, vyhrala hladko 3-0 a preťala Trnavskú 8-zápasovú víťaznú šnúru. V pretekoch druhého kola svetového pohára v rýchlostnej kanoistike v Račiciach vyhrali oba slovenské dvojkajaky, Krajčovič s Jakubíkom aj Vlček Starom svoje rozjazdy a postúpili priamo do finále. Prezident FIFA Sepp Blatter v rozhovore pre švajčiarsku televíziu priznal, že voľba Kataru za dejisko futbalových majstrovstiev sveta v roku 2022 bola chybou. Podľa jeho slov inšpekčné správy z Kataru hovorili o tom, že v krajine vládnuť horúčavy, ale výkonný výbor ich nebral do úvahy. Zároveň však poprel špekulácie, že Katar si šampionát kúpil. Talianska tenistka Sara Erraniová prehrala v doterajších 6 dueloch s Číňankou na ľad 12 setov. Dnes prehrala na domácej rímskej Antukaj 13, ale 2 vyhrala a tak sa 11. hráčka sveta dočkala premiérového víťazstva nad tenistkou z top 3. Svetovej dvojke uštedrila 5. prehru v sezóne a postúpila do semifinále. Peter Sagan odštartuje v 6. etape cyklistických pretekov okolo Kalifornie už v zelenom drese pre vedúceho pretekára bodovacej súťaže. Slovenský cyklista skončil v 5. etape na výbornom 2. mieste. Etapové víťazstvo mu vyfúkol domáci Američan Taylor Phinney z týmu BMC Racing, ktorý vyšperkoval svoju solo jazdu triumfom. Víťazný Phinney zaútočil v zjazde z horskej prémie na San Marcos Pass približne 25 km pred cieľom. V zápäti osvedčil časovkárske kvality, keď si vypracovala 40-sekundový náskok, ktorý už pelotón nezlikvidoval. Ten sa prirútil do cieľa v Santa Barbare s 12-sekundovou stratou a na jeho čelo sa dostal v záverečnom špurte práve Peter Sagan. 24-ročný fenomenálny cyklista týmu Cannondale nedal súperom šancu a vďaka získaným bodom sa posunul na prvé miesto bodovacej súťaže. Dobre si počínali ďalší Slovák Martin Velic z Omega Pharma Quickstep, ktorý obsadil 12. priečku. Žlté tričko lídra pretekov si bez problémov udržal Brit Bradley Wiggins. Pred druhým v celkovom poradí Austrálčanom Rohanom Dennisom má naďalej náskok 28 sekúnd. Sagan je 54. a Velic 62. V premiérovej 147 Slovenska, tretej zo 4 jednorazoviek v rámci pretekov V4 zvíťazil Poliak Pavel Bernas. 25 kilometrov pred cieľom som sa rozhodol pre solový únik, ktorý sa vydaril, z čoho som veľmi šťastný. Druhým miestom potešil Slovák Patrik Tibor, brat nášho hokejistu na majstrovstvách sveta. Pretekár týmu Dukla Trenčín Trek nadviazal na štvrtkovú 5. priečku z Veľkej ceny Česka. Spokojný sme, darí sa celému týmu už od začiatku pretekov, tak vládne pohoda v týme. Vodní pólisti košických modrých drakov hrajúcich v bielých čiapkách sa krátkym procesom prehúpli do finále Extraligy. Dnes zdolali Nováky 16-11 a sériu vyhrali 4-0. V dueloch o majstra to ale derby nebude. Podobne jasne 4-0 na zápasy dnešným výpraskom. 18-1 pre Hornec Košice. Do finále postúpila aj Slavia UK Bratislava. Krátky šport sa končí, ale hokejový duel Slovensko-Švédsko ešte pokračuje. Želám vám jeho príjemné sledovanie. Nečakané športové zážitky vám prináša stavková kancelária Tipsport www.tipsport.sk. Túto reláciu a pocit domova vám prinášajú predajne TPD. tpd.sk. Vyskladáme celú vašu domácnosť. Góly, body, sekundy a radosť z hry vám prináša Škoda Rapid s majstrovskou výhodou. Škoda. Simply clever.
rozhodli. Mali by ste vyliezť na horu hneď teraz. Verte mi, pokoríme Čogory. Prežite dramatický príbeh prvých mužov, ktorí zdolali najneľudskejšiu horu sveta. To je tvoje víťazstvo. K2. Obidve časti za sebou v nedeľu večer na Jednotke. Štúdio majstrovstiev sveta v hokeji a radosť z hry vám prináša Škoda Rapid s majstrovskou výhodou. Škoda. Simply clever. Každý muž potrebuje údržbu pred ťažkým zápasom. Daumen Plasker. Slovensko prehráva so Švédskom po prvej 20-minútovke 0-2. Dve využité presilové hry z 3. To je veľmi dobrá bilancia pre švédskych útočníkov. Jedna vec je, áno, jak sa Švédi k tým presilovkám dostali, je to, ale možno bude priestor rozoberať po zápase. Podstatná vec je tá, že Švédi so svojím naozaj silným útokom dokážu nastrojiť každú jednu obranu. To, že nás v podstate naozaj točia v našom pásme, to nie je až také prekvapujúce. Podstatné je, že ja by som možno z našej strany, zo strany Slovenska, chcel počuť trošku výraznejšiu komunikáciu v tej tretine. Také vyspelé týmy, naozaj tí hráči v tom obrannom pásme sebou, že by to bolo počuť až k nám normálne cez ruchové mikrofóny až na Slovensko. Toto by naozaj veľmi, veľmi pomohlo našej obrane pri riešení tých naozaj zložitých situácií. Pozrime sa na prvý gól, ktorý sme inkasovali v presilovej hre. A bola to presilová hra Švédov, kde Švédi veľmi dobre postaveným. 4 hráči z 5 švédskych sú až na obvode. Veľmi tesne, 2 na modrej čiare a 2 úplne primátelne postavení. Naši hráči sa venujú zrakom tým, ktorí sú na modrej čiare a v zápätí Valách je v podstate ten, ktorý sleduje hráča, ktorý má puk, ale naozaj uvidíme, že jeden zo švédskych hráčov, je to Lindqvist, si nakončil doslova spoza bránu, ako keby chránený do nejakého územia a prihrávka, ktorá smeruje pomedzi našich 4 hráčov, si ho vlastne nájde a to posliem dopredu. V tomto okamihu vidíme zaklesneného v súboji Karla Slobodu, ktorý si ho zobral do situácie 1 na 1. Naši hráči sa stále pozerajú na tých horných hráčov a v zápätí švédsky Lindqvist dostáva prihrávku od voľného hráča do takej doslova uličky, to naservuje na tácke a dáva vlastne gól ako ľavák do prázdnej brány. Igor, keď mi to aj takto necháš kľudne pustené, rád by som našim divákom prezradil jeden taký trik, ktorý používame hlavne v oslabovkách mužstva, kde ja hrávam, a to, že hlavne v týchto situáciách obranca, ktorý si stráži hráča, útočníka pred bránou, by sa mal postaviť nie za ňoho, ale pred neho. A má to niekoľko v moderných presilovkách. Tie puky sú zväčša nie veľmi silno nastrelované a vtedy je povinnosť toho hráča, toho modrého obrancu, aby tie puky zrážal alebo chytal na seba ako na telo. A druhá vec je taká, že ak by stál pred tým žltým Švédom, tak by mal voľnú hokejku na to, aby prihrávky, ktoré idú cez bránkovisko, a keď uvidíme aj nasledujúci gól, ktorý sme dostali v oslabení, tak sa to iba potvrdí, že by tá prihrávka bola jednoducho zrazená. Toto je taký malý trik, ktorý by som možno poradil niekedy v budúcnosti v našej reprezentácii. Treba povedať, že Peter Čerešňák by o tom vedel rozprávať. Keď sme hrávali v Trenčine, tak Trenčanov som to naučil a fungovalo to perfektne. Myslím, že celý november sme nedostali ani jeden gól v Čiže ty oslabovke. si inými slovami povedal, že hrať pressingovo, zónový pressing, vytvoriť si predčasný tlak, to je zónový pressing, to si povedal teraz ty. Lenská hokejovej terminológie. Oka. Môže byť. Terminológia je samozrejme jedna vec, druhá vec je tá realizácia na ľadovej ploche. Tá nám zatiaľ nevychádza, pretože prehrávame 0-2. Je krátka, možno výstižná charakteristika tej druhej tretiny. Dokážeme sa pozviechať, možno tá presilovka na začiatku tretiny. Áno, je jasné, že Švédi majú kontrolu nad hrou a držia puk, hadám, v 80%. Preto my musíme disciplinovať naozaj obetavo. A tá komunikácia, keď tam bude, a naozaj čakať na tie svoje príležitosti a hlavne na presilové hry. Tých, ak dáme dnes jeden góly,
byť zaujímavé. Verme, že to zaujímavé zažijeme počas nasledujúcich 20 minút. O chvíľočku sme späť na zápase Slovensko-Švédsko. Štúdio majstrovstiev sveta v hokeji a radosť z hry vám prináša Škoda Rapid s majstrovskou výhodou. Škoda. Simply clever. Každý muž potrebuje údržbu pred ťažkým zápasom. Daumen Plasker.